To, čo spravila eurozóna na Cypre, je jej najhlúpejšie a zároveň najnebezpečnejšie rozhodnutie. Nebezpečné rozhodnutie je to preto, lebo eurozóna, politici v Bruseli neboli schopní ustrážiť čistotu bankových transakcií medzi cyperskými bankami a ich klientami, neboli schopní postihnúť peniaze, ktoré pochádzajú z kriminálnych zdrojov, a tak sa rozhodli uplatniť princíp kolektívnej viny. V tomto je to rozhodnutie mimoriadne nebezpečné. Daň, ktorú vymysleli ministri financií Európskej únie, medzi nimi aj náš minister financií Peter Kažimír, v skutočnosti nie je daňou. Daň je totiž platba, ktorá ide do rozpočtu k tomu, kto ju uzákonil. Daň je platba, ktorá musí byť známa vopred, nesmie byť retroaktívna, a daň je platba neúčelová. Nič z tohto nespĺňa tzv. Daň na vklady, ktorú chceli ministri financií uplatniť na Cypre. Oveľa viac sa hodí znárodnenie časti úspor. Možno si páni z Bruselu nevšimli, že časy kolektívnej viny sú dávno preč. Toto rozhodnutie je mimoriadne nebezpečné aj preto, že namiesto toho, aby boli postihnutí investori, ktorí do týchto bank investovali, a akcionári týchto bank, tak mali byť postihnutí sporitelia. Toto je mimoriadne nebezpečný precedens a opäť raz sa ukazuje, že všetky tie pekné plány s bankovou úniou alebo nejaké prísľuby jednoducho neplatia, ak príde na lámanie chleba. Toto rozhodnutie je zároveň mimoriadne hlúpe, preto lebo tento nápad otriasol dôverou v menu euro. Ministri financií Ecofinu si neuvedomili, ako hazardujú s našou spoločnou menou. Ako náhle otvoria banky na Cypre, možno zajtra, možno v piatok, to nikto nevie, sú tam už takmer týždeň zavreté, tak nastane tzv. Bankový rán. Žiaden súdny človek si nenechá svoje peniaze v cyperskej banke. Samozrejme, môže aj iní, aj občania v iných krajinách môžu zdieľať tieto obavy a tak pomáhajú návratu eurokrízy. Takto masívne poškodiť eurom, takto rýchlo zničiť dôveru a zároveň vyvolať paniku, to sa len tak ľahko nevidí. Nehovoriac o cyperskom bankovom priemysle, ktorý sa podarilo behom 3 dní de facto zlikvidovať, a pokiaľ toto bol zámer Ecofinu, tak ten teda dôkladne vyšiel. Za tento mimoriadne nebezpečný a mimoriadne hlúpy nápad hlasoval aj slovenský minister financií Peter Kažimír. Týmto ho vyzývam, aby svoje hlasovanie vysvetlil, aby odôvodnil, prečo za takúto hlúposť dvihol ruku. Na záver mi dovolte povedať, že slovenský daňovník sa tohto nebezpečného a až likvidačného zachraňovania nesmie zúčastňovať. My ako strana Sloboda a Solidarita odmietame, aby Slovensko platilo približne 80 miliónov eur na záchranu cyperských bank, tak ako odmietame, aby Slovensko zachraňovalo súkromné španielské banky a podobne. To, čo na Cypre sa musí spraviť, je to, čo požadujeme už 3 roky. Ako prvé musia na zlé hospodárenie doplatiť investori týchto bank a akcionári týchto bank. Keby to nemalo stačiť, tak cyperská vláda nech zachraňuje vklady svojich obyvateľov do určitej hranice. V žiadnom prípade by nemali byť zachraňované miliardové úložky možno nejakých oligarchov a možno nielen ruských, možno aj zo pár z iných krajín. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja som sa teda spýtal, pán Sulík, banky sú zavreté, Európska únia stále tvrdí teda, že je ešte cesta z toho von. Podľa vás, ako sa to bude riešiť? No, sú hodne bezradní v tom Bruseli, preto lebo to je ako s tou košelou, keď si zapnete prvý gombík zle, a aj keď o tom viete, zapínate ďalej a ďalej, tak o to je ten návrat k rozumnému riešeniu ťažší. Ale to, čo spraviť treba,
je, respektíve konkrétne na Cypre, by to znamenalo tie banky, banky zoštátniť, to znamená akcionárom tie banky zobrať, nič im za to nezaplatiť a potom, to poprvé, a podruhé, chrániť v nejakom rozumnom rozsahu vklady obyčajných ľudí, toho cyperského obyvateľstva, nikoho iného. Samozrejme, máme tu bankovú úniu, ktorá teda ráta s tým, že iné krajiny budú chrániť vklady ľudí z nejakých iných krajín. Môže sa stať, že slovenský daňovník bude cez bankovú úniu zachraňovať vklady cyperských ľudí. To je ďalší dosť veľký problém. Upozorňujem, Slovensko je najchudobnejšou krajinou eurozóny. Úplný výsmech, aby my sme zachraňovali výrazne bohatších Cyperčanov. Ako sa dívate na to, že Cyprus uvažuje o tom, že by predal tie svoje dve veľké banky za 1 euro Bruselu? No, tam samozrejme treba aj z nejakých geopolitických pohľadov takýto krok posúdiť, ale tá cena 1 euro, tak tá je určite na mieste. A je to dobrý krok? No, treba s tým niečo robiť a tie banky zrejme treba tým ľuďom odňať, ktorí ich zle riadili. Čiže samotný predaj je správny krok. Treba, ako som povedal, zamyslieť sa nad tým, že komu budú tieto banky predané. Ja mám na Cypre, že minimálne 40 bank, z toho tak polovica je v zahraničných rukách. Čiže vy ako liberálna strana by ste podobnú situáciu na Slovensku riešili tým, že zoštátnite zahraničné banky? Nie, tie, čo sú zahraničné, tie by som neriešil vôbec. Tie skratka nech skrachujú. Toto nemá byť problém cyperského štátu, ale sú tam potom veľké systémové banky, ktoré, a tie sú, to sú nie že 40, tie sú možno že 3 alebo 4, tie keby skrachovali, tak by to malo vážny následok aj pre cyperské hospodárstvo. Tam v núdzovom prípade a veľmi v ohraničenej dobe je na mieste, aby zasiahol štát. Ale nie tak, že okradne svojich vlastných ľudí, že postihne sporiteľov, tak v žiadnom prípade. No a čo sa týka všeobecne finančného priemyslu na Cypre, tak tie banky sú teraz 5. deň po sebe zavreté a má to výrazné dopady na hospodárstvo na Cypre. Firmy nedokážu robiť transakcie, nedokážu platiť, nedokážu tovar kupovať a toto bude mať, uvidíme, ako sa tá kríza ďalej vyvinie, ale keď sa to ešte bude pár dní ťahnuť, tak to bude mať aj vážne následky pre reálne hospodárstvo.